myslím si, že mám pre vás nejaké zaujímavé informácie, pretože Liga proti rakovine na Slovensku funguje už 33 rokov a poskytuje vlastne čiste psychosociálnu podporu onkologickým pacientom a ich blízkym a takisto aj všeobecne verejnosti v oblasti prevencie. A robíme proste strašne super projekty, takže verím, že vás zaujmú a poviem to ako keby tak trošku v skratke a potom teda bude priestor na nejaké vaše konkrétnejšie otázky. Pre dnešok sme nezohnali teda sociálnu poradkyňu, ktorá by vám možno viac priblížila špeciálne tie naše sociálne programy, ale verím, že to zvládnem aj ja. Takže v skratke by som teraz tak akoby zoznamovito povedala o našich psychosociálnych projektoch, ktoré teda realizujeme sami a pre onkologických pacientov a ich blízkych a teda aj celé verejnosti na Slovensku v oblasti prevencie sú úplne bezplatné a je to naša taká vlajková loď je bezplatná onkoporadňa. Je to vlastne individuálne poradenstvo s rôznymi odborníkmi pre onkologických pacientov a príbuzných. Je to vlastne telefonická ako aj e-mailová pomoc, je k dispozícii v podstate nepretržite. Máme na stránke kalendár, kde sa každý deň, kde vidia, že akí odborníci sú v danej hodine k dispozícii, čiže môžu tam, ako to už bol spomínaný, získať aj druhý názor lekára alebo psychológovia, sociálni poradcovia, výživoví poradcovia, potom vlastne špecialisti v rôznych tých onkologických ochoreniach, ale napríklad aj, čo je podľa mňa veľmi cenné, pomáha aj advokát pri nejakých, povedzme, pracovných problémoch, ktoré súvisia s onkologickým ochorením. Potom máme takisto taká naša vlajková loď, čo sme teda presadili pred niekoľkými rokmi, je naša sieť onkopsychológov a je to teda odborné poradenstvo a individuálna psychologická podpora naprieč Slovenskom pre onkologických pacientov a príbuzných, teda počas a po liečbe. To je teda aktuálne mimoriadne vyhľadávané a aj počas covidu bolo. Podporné skupiny pre pacientov, príbuzných a pozostalých, to je vlastne skupinová vzájomná podpora ľudí, ktorí sa ocitli v podobnej životnej situácii pod vedením onkopsychológa. Potom je to aj jednorazový finančný príspevok v hmotnej núdzi, ale to je naozaj že jednorazové, pretože tých peňazí samozrejme pre tých nových každoročne 40 000 onkologických pacientov, ktorí pribúdajú, nemáme. A je to vlastne teda finančná podpora pre pacientov, ktorí sa ocitli v núdzi v dôsledku ochorenia a teda majú tú hmotnú núdzu. Krátkodobé ubytovanie, to teda vzniklo naozaj z takej tej potreby, z toho, ako sa na nás obracali ľudia, ktorí potrebovali ubytovanie v jednotlivých vlastne nemocniciach alebo pri nemocniciach a je to pre rodičov detských onkologických pacientov v Bratislave, na Kramároch a v Košiciach. Každopádne toto sme rozšírili aj pre samotných onkologických pacientov, pretože tiež sa nám neskôr ozývali, že ja neviem, potrebujú dlhodobo chodiť na nejakú liečbu alebo proste k lekárovi alebo čokoľvek súvisiace s ochorením a že, ja neviem, pochádzajú zo Zvolena alebo niekde z východu, že musia veľa cestovať alebo teda, že nemajú na to, aby si každý deň prenajímali v Bratislave alebo v Košiciach ubytovanie, takže aj toto im aj dlhodobejšie poskytujeme, samozrejme za nejakých okolností. A parokne pre pacientky to je teda naozaj mimoriadne, neviem, či môžem povedať obľúbený, ale využívaný projekt, pretože je to, volá sa Vystrihaj sa Slovensko a vyzývame tam vlastne všeobecne ľudí, ktorí sa strihajú a posielajú nám svoje živé vlasy a my z nich vyrábame parochne pre onkologické pacientky, buď teda zo živých vlasov, alebo vlastne vykupujeme aj parochne z umelých vlasov, ktoré môžu mať teda akoby že rýchlejšie. Je to fakt, že mimoriadne obľúbené najmä u verejnosti, pretože naozaj tí ľudia sa nám strihajú, chodia nám sem tie vlasy, ľudia posielajú fotky, malé deti, dokonca aj muži si nechávajú narast tie vlasy, takže to je tiež taký veľmi pekný projekt a najmä teda však iba pre onkologické pacientky, ale teda najmä s rakovinou prsníka, čo máme skúsenosti. Potom sú to programy v centrách pomoci v Bratislave, Košiciach a Martine. To sú vlastne, máme také
centrá, domčeky, kde sú celoročné vzdelávacie, pohybové a voľnočasové aktivity pre pacientov, ale aj čokoľvek iné. Máme tu stretnutia a teda robia tu rôzne buď teda mentálne alebo fyzické aktivity. Potom sú to takisto využívané rodinné a relaxačné pobyty. To je tiež akoby jednorázové, pretože tých pacientov je veľa, ale sú to pobyty poskytujúce relax a možnosť zotavenia sa s programom prispôsobeným potrebám jednotlivcov, ako i celých rodín. Hej? Že buď idú jednotlivci na týždeň, alebo idú celé rodiny, kde jeden alebo dvaja rodičia sú onkologickí pacienti a vlastne to zrejme teda poznáte, zdieľajú si tam svoje problémy a využívajú ten program, ktorý pre nich teda koncipujeme. Potom samozrejme sa venujeme prevencii, informovanie verejnosti, edukačnými podujatiami a rôznymi kampaňami. Aj teraz sme mali, vlastne teraz nám končí kampaň Miluj ma rovnako, ktorá sa venuje intimným ťažkostiam pacientov, respektíve mladším pacientom, kde rozoberáme napríklad aj neplodnosť v dôsledku liečby a podobné témy. Potom robíme vlastne materiály, ktoré sú pripravované, tých materiálov a brožúr a letákov, či už k ochoreniam, alebo k rôznym ďalším pridruženým témam. Máme naozaj veľmi veľa, sú prístupné na stránke, môžu si ich bezplatne ľudia objednať. Potom robíme aj prednášky pre firmy a dlhodobo aj pre školy. Potom taká oblasť advokácie pacienta, to znamená, že naše skúsenosti a kontakty nám umožňujú komunikovať s príslušnými inštitúciami, či už doma alebo v zahraničí sme vlastne členmi a najnovšie teda už sme aj v predstavenstve Asociácie európskych liek proti rakovine s cieľom teda dosiahnuť lepšiu starostlivosť o onkologických pacientov a znižovať výskyt rakoviny v spoločnosti. Takisto robíme vzdelávanie a supervízie, či už našich onkopsychológov alebo proste zdravotných pracovníkov, aby naozaj boli proste špecializovaní na toto ochorenie a také tie špecifikácie s tým spojené. No a najnovšie, dúfam, že ak budete mať teda naozaj nejaké otázky, budem vedieť odpovedať, lebo je to taká novinka v oblasti teda toho sociálneho zabezpečenia a vzniklo to naozaj z toho, že určite máte skúsenosť, aj to tu teda bolo spomínané, že pacient, keď od bodu, kedy sa v podstate dozvie tú diagnózu, tak nevie, na čo všetko má nárok, čo sa bude ďalej diať. My niekedy vlastne aj vyhľadávame onkologa tomu človekovi, že mu povedia proste, že máte rakovinu, nájdete si onkologa, čiže akože aj s takýmito vecami sa na nás obracajú a teda sme to potrebovali nejakým spôsobom podchytiť a predstaviť im individuálne, čo všetko ich čaká v tej liečbe. A vlastne taký ten manažment pacienta, ktorý na Slovensku je trošku chabý a naozaj v tomto veľmi suplujeme štát. A spravili sme teda na našej stránke také body sociálneho zabezpečenia, akorát sa aktualizuje, pretože ako viete, tam samozrejme musíme mať aktualizované na základe tých noviel všelijakých zákonov, pravidiel, veci, aby teda dostávali najnovšie a pravdivé informácie. Čiže tam všetko od, ja neviem, invalidného dôchodku a jednoducho rôzne tie oblasti, ktoré sa týkajú sociálneho zabezpečenia, si tam vedia teda pacienti naklikať, ale to teda nie je všetko. Rozbehli sme aj program sprievodcov, a teda, že školíme a vlastne akoby vytvárame nových sprievodcov onkologickým ochorením, ktorý priamo príde k onkologickému pacientovi a od základu, čo sa ide diať, na čo má nárok, či už samozrejme od nás, alebo od štátu, sociálne poistenie a tak ďalej. Napríklad teda rozbiehame to už priamo, že v nemocniciach kolegyne teraz boli
na vlastne tom aplikačnom oddelení, kde prišli za tým pacientom, ktorý tam má teda veľa času počas tej aplikácie, chemoterapia a tak, a dajú mu dotazník, z ktorého vlastne sa môžu potom ďalej hýbať, dajú mu dotazník a vysvetľujú mu jednotlivo a viac menej aj personalizovane, že teda čo ho čaká, na čo má nárok, čo je super a doposiaľ toto teda nebolo. Potom robíme aj supervíziu, supervíziu a vzdelávanie, to zrovna zajtra je vlastne prvý taký event, alebo teda toto vzdelávanie na Slovensku, kde sme teda našli ľudí, ktorí takéto niečo už robili, respektíve sociálnych pracovníkov, združujeme ich, robíme nejaký ich zoznam, aby proste to bola nejaká komunita a do budúcnosti vedeli medzi sebou spolupracovať. A podávame im teda najnovšie informácie na tomto, ja neviem, ako to nazvem, seminár, čiže je ich tam, tuším, nejakých 50 aktuálne. A potom takisto robíme sociálne minimum pre zdravotné sestry, čiže zdravotné, aby tieto, v podstate, neviem, či sa to zaseklo teraz, a aby teda zdravotné sestry takisto vedeli o nás, o našich projektoch a v podstate aj pridružených tých veciach, na čo majú pacienti nárok, aby vedeli ich teda ďalej informovať. Ešte možno spomeniem, že aktuálne sme vydali prvý onkologický podcast na Slovensku. Propagujeme ho na našich sociálnych sieťach, takže ak by ste mali záujem, vypočujte si. Tretia aktuálna časť je práve o tom, na čo má pacient nárok. Je to krátke, je to na pol hodinu, čiže je to trošku také iba že orientačné, ale tam priamo hovorí naša sociálna poradkyňa, ktorá je z našej onkoporadne priamo, ktorá s nami spolupracuje, takže tam sú ako keby tiež také aktuálne rady a tipy pacientom. Takže to je za mňa asi v skratke všetko.